výročiu novembra 89 sme sa nepýtali ľudí, či sa im žilo lepšie vtedy, alebo či sa im žije lepšie dnes, ale pýtali sme sa konkrétne na rôzne oblasti života. Výsledky sú v niektorých prípadoch až šokujúce. Až 1,2 milióna Slovákov žije z ruky do úst. Vyplýva to z prieskumu, ktoré si hnutie Socialisti SK nechalo vyhotoviť agentúrou Vox Politico. Podľa tohto prieskumu na otázku umožňuje vám váš súčasný príjem žiť plnohodnotne, nielen prežívať, odpovedalo záporne takmer 23% obyvateľov, čo znamená v prepočte takmer 1,2 milióna obyvateľov. Najviac zasiahnutý je vidiek, kde takto žije podľa nášho prieskumu takmer polovica obyvateľov, čiže každý druhý obyvateľ vidieka. Jednou z požiadaviek ľudí v novembri 89 bolo viacej slobody. Z nášho prieskumu ale vyplýva, že v súčasnosti majú pracujúci ľudia slobodu len na papieri. Okolo 500 000 ľudí na Slovensku si nemôže slobodne vybrať svojho zamestnávateľa kvôli finančnej situácii. Opäť je najviac zasiahnutý vidiek, kde ide až o každú 7. osobu. Na toto si treba spomenúť, keď nás budú mnohí pravičiari presviečať, že každý si môže za svoju chudobu sám, že keď sa mu nepáči v jeho zamestnaní, má si zvoliť iného zamestnávateľa. Opäť sa ukazuje, ako sú títo ľudia otrhnutí od reality. A na pracoviskách ešte chvíľu zostaneme. Podľa nášho prieskumu má len 40% ľudí možnosť reálne ovplyvniť svoje podmienky na pracovisku. Túto možnosť má iba tretina žien. Vo veľkých mestách je sloboda na pracovisku ohrozená viac než na vidieku. Ide o 43,4%. Naše hnutie, na rozdiel od ostatných politických subjektov, skalopevne presvedčené, že demokraciu na pracoviskách treba prehlbovať. Doterajšie vlády nerobili nič v tejto oblasti, my sme však pripravení to zmeniť. Posledná oblasť, na ktorú sme sa pýtali, boli výdavky na bývanie. Podľa nášho prieskumu dvaja z troch Slovákov musia minúť len na bývanie polovicu alebo viac ako polovicu zo svojho mesačného príjmu. Najhoršie sú na tom mladí a seniori, teda finančne najslabšie ročníky. Iba tretina z nich dáva na bývanie menej než polovicu mesačných príjmov. O nedostupnosti nájomného bývania hovoríme dlhodobo. Táto situácia je už neudržateľná. Kým investičné byty rastú ako huby po daždi, dvaja z troch Slovákov si musia mesačne odtrhať od úst, aby vôbec mohli zaplatiť náklady za svoje bývanie. V nasledujúcich dňoch budete doslova bombardovaní porovnávaniami o tom, či sa žilo pred novembrom 89 lepšie alebo horšie ako dnes. My sme na to išli inak. Pýtali sme sa bežných Slovákov na ich každodenný život, na podmienka na pracoviskách, na ich výdaje, na bývanie či na ich mesačný príjem. Takýto prístup budeme uplatňovať aj do budúcna. Nebudeme vám hovoriť, či sa žilo lepšie v minulosti alebo horšie, ale budeme zisťovať skutočné podmienky života bežných Slovákov, nielen horných 10 000, a tomu budeme prispôsobovať našu politiku.